začátky této stanice siahajú približne v roku 1985. Fungoval tu pri strednovesnickej škole Sokolársky krúžok a keďže študenti sa často stretávali aj s poranenými živočíchmi, bolo potrebné ich niekde liečiť, ošetrovať a preto vlastne bola vybudovaná táto stanica. Časom sa ukázalo, že je to personálne náročné a preto vlastne bolo vytvorené miesto na správe pre chovateľa tejto rehabilitačnej stanici a zhruba od roku 1993 zabezpečuje prevádzku štátna ochrana prírody v správach a Kaušťanické vrchy.